Historické mesto Levoča ročne navštívi viac ako 150 000 cudzincov. Prednedávnom pribudlo aj v zozname UNESCO. Problémom sú však verejné toalety. V tejto budove boli niekedy verejné toalety, teraz si tu môžete zahrať hazardné hry. Toto rozhodnutie mesta sa však mnohým Levočanom nepáči. Je to hanba na mesto Levoču, lebo cudzinci hľadajú, kde majú ísť. Mali by to riešiť mesto Levoča, že by mali urobiť tie verejné toalety. Verejné toalety presťahovali do miestneho kina. Nielenže kapacitne nestačia, ale ani otváracia doba turistom nevyhovuje. Preto využívajú toalety v hoteloch, kaviarniach či reštauračných zariadeniach. Prevádzkovatelia z toho nadšení nie sú. Ich poprosíme k tomu, že by niečo skonzumovali u nás, pretože potom všetko ide na naše náklady. Ale čo máme robiť? Oni potrebujú ísť na WC. Viete, ak toto je ľudská potreba, púšťame, pravda, že a bezplatne a my za to musíme platiť veľké peniaze za elektrinu, za vodu, za toaletný papier, za všetko. Magistrát si uvedomuje, že tento turistický problém musia okamžite riešiť. Dojde k rekonštrukcii námestia južnej časti a v tejto lokalite sú plánované aj toalety. Návštevníci Levoče budú môcť riadne verejné toalety využívať až na budúci rok. Klaudia Budzová, televízia Markíza.